Slováci ožijú. Pekne spievaš. Na Slovensko naše tu sviate dospalo. Na Slovensko naše tu sviate dospalo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Čistický porovník, Žarnovica, mesto Žarnovica. Miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovici, dobrovoľný hasičský zbor Žarnovici, jednota dôchodcov na Slovensku Žarnovici, vás tu srdečne vítam na Vatre na počest 72. výročia Slovenského národného povstania. Niečo sme si už o povstaní pripomenuli reláciou v mestskom rozhlase, ale keďže je tu najpovolanejšia a to podpredsednička miestnej organizácii pani inžinierka Števková, tak je dávam slovo, nech sa páči. Veľmi som rada, že sme si zaužívali tento zvyk stretávať sa predvečer tento rok 72. výročia Slovenského národného povstania. Dneska som si písomný prejav neprichystala, pretože sa vám chcem prihovoriť takými praktickejšími vecami. Vieme, čo sa okolo nás deje a vieme si teraz viacej vážiť, za čo bojovali a umierali naši otcovia a starí rodičia. Za tohto vedenia mesta sa zase pripravuje obnova pamätných tabúl, pretože viete, že Žarnovický kaštieľ už má nazad mesto, čiže tam bola umiestnená aj tabula, že tam sídlila na začiatku Slovenského národného povstania Trnavská posádka. Viete, že vojaci bojovali na Brode, veľa ich je tam aj pochovaných a boli tam aj Žarnovičania, ich mená sú aj na našom pomníku Žarnovici. Takisto boli súčasťou tejto posádky aj žarnovickí mladí občania, teda vojaci, ktorí boli cez povstanie zajatí a odvlečení do koncentračných táborov v Nemecku. My sme Slovania, Slováci a viete, že sme mierumilovný národ. Preto sa snažme tieto tradície si udržať. Ďakujem vám všetkým, že čo ste sa tu zúčastnili a prajem vám pekný večer. Thank you.
Hej, hej. A nebude za to privere ventíl, je za to... My sa do nejakého stá. Čiže tak si chodať kúpať. Ja to tiež potrebujem. A nenáva nič, ale sa nevýstavím tomu. Si, ja viete. Na zdravie, na zdravie. Počkaj, ešte nejaké.